Pred týždňom navštívil minister školstva Slovenskej republiky Peter Pellegrini tri vzdelávacie ustanovizne v našom meste. Privítal ho v gymnáziu Hansa Šého i Ľudovita Jaroslava Šuleka. Potom minister prednesol prejav na jubilejnom 10. otvorení akademického roka Univerzity Šejho. Som veľmi rád, že hneď ráno som začínal na Šejho gymnáziu, kde sme spolu s pánom riaditeľom Andruškom a s pánom poslancom Národnej rady Matejčkom sa zúčastnili otváracieho ceremoniálu, kedy sa odovzdalo do užívania pekné nové nádvorie a zároveň park v zadnej časti športového areálu, ktorý sa realizuje vďaka fondom, ktoré gymnázium obdržalo z úradu vlády, sú to norské fondy, a vďaka ním sa realizuje projekt aj určitej environmentálnej výchovy, kde okrem týchto technických záležitostí bude dochádzať aj k zmenám učebných osnov, kde budú študenti, ale aj široká verejnosť diskutovať o klimatických zmenách, o vplyve na zásoby vody a tak ďalej. Takže to bolo veľmi, veľmi príjemné stretnutie. No a zároveň som navštívil aj druhé gymnázium s vyučovacím jazykom slovenským, kde som sa oboznámil s aktuálnymi potrebami gymnázia, pretože obe spomínané inštitúcie sídlia v budovách, ktoré už majú skoro 100 rokov a vyžadujú si samozrejme mnohé úpravy. Diskutovali sme o možnosti riešiť havarijný stav v telocvični daného gymnázia, kde naozaj som na vlastné oči videl, že tá situácia nie je hodná gymnázia v 21. storočí. No a môj program v Komárne dnes skončí na Univerzite Šejeho, kde som mal tú čest prihovoriť sa všetkým zúčastneným pri príležitosti tak otvorenia akademického roku 2014-2015, ako aj oslav 10. výročia existencie tejto univerzity tu v Komárne.